Ak chcete ľudí prilákať na dokumentárny film o nezmyselnej hranici, musíte urobiť jeho tému čo najatraktívnejšou. Ako? Dajme ľuďom reálny zážitok s nezmyselnou hranicou. Prenesme skúsenosť nezaujímavých ľudí z periférie priamo do centra. Postavme aj my takúto hranicu. A postavme ju v srdci Bratislavy na Hviezdoslavovom námestí. Ak dáme ľuďom reálny zážitok s absurdnou hranicou, vzbudíme tak záujem o tému filmu ako o niečo, čo sami zažili či vnímali. Riadene vyprovokujeme záujem ľudí. Stavba plotov na tomto námestí je vždy citlivo vnímaná, kvôli prítomnosti ambasády USA. Vytvoríme zaujímavú tému pre médiá, ktoré budú šíriť informácie o filme ako vysvetľujúcu pointu. Fixujeme meno filmu. Pomáhame si s hodou názvu filmu s tým, čo sme na jeho propagáciu vytvorili. Opäť hranicu. Stavbu hranice sme naplánovali na noc pred novinárskou premiérou filmu v priľahlom kine Mladosť. S cieľom odchytiť dôležitých novinárov sme priamo pri ňom umiestnili rampu s rusky hovoriacimi vojakmi. Ostnatý drôt, kontroly. Novinári, ale aj bežní ľudia vyťahujú doklady, náhodní okoloidúci sa zastavujú a nechápu, kým neprídu bližšie. Hlavným zámerom je dať novinárom podnet na písanie článkov. Tým spriateľeným odporúčame polobulvárne názvy. Nestáva sa často, aby článok z rubriky Kultúra dobil prvé miesto v čítanosti. A drží si ju aj ďalšie dni. Zdá sa, že ľudí viac zaujíma nový dokumentárny film ako to, že Černák dostal doživotie. O hranici sa píše, číta, diskutuje, tak ako sme chceli. Naša akcia novinárov inšpiruje a smeruje ich k filmu. Všimnite si, že aj tento článok sa začína spontánnym opisom našej promoakcie na Hviezdoslavovom námestí. Práve na to bola programovo určená, aby sa stala dobrým úvodom k uvedeniu samotného filmu. Stávame sa susedi tých, ktorí nás oslobodili a ktorí sú zárukou nášho budúceho mieru a vývinu. Понимает, что ты говоришь. Deň budeme skúšať to, že rozdelíme Hviezdoslavovo námestie a ľudia nebudú môcť prejsť. Čo hovoria ľudia? Prekvapením. Pozerajú, nevedia, ale hranica nie je dobrá pre nich. Oni vedia. Tak šokovalo nás to, že sa vraciame do starých čias. Dúfam, že to nie je pravda. Z dosiahnutých výsledkov nás najviac teší odozva na portáli denníka SME, kde sme predpokladali najväčší výskyt potenciálnych divákov dokumentárnych filmov.